hromadzenie. Brat za brata išiel? Partila za partilu, brat za brata? Nie som, ja nezdem ja. Vítajte na začiatku druhého polčasu šlágra 19. kola prvej tredy oblastného futbalového zväzu Prešov medzi FK Demiata a FK Záborské. Cez prestávku sa domáci kormidelník Rudolf Šesták rozhodol striedať, z ihriska odišiel Partila, ktorého nahradil Partila, čiže Lukáš Partila na miesto Matúša Partilu. V druhom dejstve aktuálny stav všetci vidíte na svojich monitoroch. Hostia vedú od 23. minúty zásluhou Lukáša Vozára, ktorý aj za pomoci nepríjemného odskoku po realizácii štandardnej situácie dokázal prekonať domáceho brankára Roberta Nemeta. Takže 0-1. Uvidíme, čo s týmto stavom dokážu v druhom dejstve urobiť na takomto náročnom trávniku domáci futbalisti. Jediná alebo ďalšia zmena oproti úvodnej 45 minútovke, možno to aj dokážete postrehnúť na svojich monitoroch, je, že nám vyšlo slniečko nad ihriskom v Demiate, prestalo pršať. No ale dá sa predpokladať, že terén bude vzhľadom na to, že v Demiate padal dážď zhruba 2 hodiny. Poriadne náročný a s pribúdajúcimi minútami klskejší, nepríjemnejší pre priamých aktérov dnešného zápasu. Tak, sledovali sme snaženie domáceho celku. Dominik Halkovič strieľal spoza 16-ky. Tomčík s Peťkou zatiahol záchrannú brzdu. Len 6 minút. Aktuálny stav, dosť prekvapujúci, Petrovany Dubovica 0-2 po prvom polčase. Takže flešová správa z iného ihriska. Ale to všetko už dozaista viete, respektíve budete vedieť, keďže tento záznam vysielame v pondelok. No, venujme sa hre. Partila a Pavol Kákaščík poslal loptu do bezpečia. Budeme sledovať roh. Lukáš Partila bude jeho realizátorom. So sedmičkou sa k nemu blíži Peter Leško, takže možno aj nakrátko. Tak nie, nakoniec Peter Leško bude sám zahrávať túto štandardnú situáciu. Odkop do bezpečia. Tomčík. Zatiaľ lopta v druhom polčase. Viac na kopačkách domácich hráčov. Mimochodom, tento klub oslávil v lani 60. výročie svojej existencie. Bol založený v roku 1900,
53, založil ho Andrej Palenčar a chlapi s tak povediať rovnakou krvnou skupinou futbaloví zanietenci. Ďalšia možnosť! Mám taký dojem, že spred bránkovej čiary vykopával Dominik Halkovič. Ešte raz sa pozrieme o malú chvíľu na túto situáciu. A uvidíme, či kamera odhalí, odkiaľ vykopával Dominik Halkovič túto loptu. No, je to úctyhodná vzdialenosť. Ťažko povedať, či lopta bola pred čiarou, na čiare, alebo za čiarou. Teraz pred malou chvíľou vyboxoval Robert Nemeth. Budeme sledovať ďalší rohový kop hostujúceho celku. S osmičkou Ján Semančík. Domáci protiútok, lenže Baran odzbrojil Leška. Už lopta na kopačkách hráčov Haršaga. Taký je starý názov tejto obce, ktorá si pamätá aj slávnejšie futbalové časy, pretože ide v podstate o nováčika prvej triedy, ktorý v lani vypadol z vyššej súťaže. No, lopta až za ohradou. Cez prestávku tohto zápasu sa tu diali zaujímavé veci. Žrebovala sa tombola. Top cenou bol dres Stana Šestáka. Všetko to s prehľadom odmoderoval prezident klubu Jaroslav Líčak. Aj takýmto spôsobom sa prvý muž demiackého futbalu a jeho kolegovia starajú o rozvoj tohto najpopulárnejšieho kolektívneho športu v obci. Teraz nešetrný zákrok domáceho Tomčíka. A bude nasledovať zrejme aj ošetrovanie. Tu je previnilec Tomčík. Ešte raz. Tomčík, likvidátor. No, verme, že všetko bolo iba v zápale boja, že to nebol úmyselný faul naproti hráča. Mám taký dojem, že Andrej Kakaščík je tým hráčom, ktorý teraz potrebuje pomoc. Tak. Dymu ako na diskotéke. No, ošetrenie bude pokračovať za čiarou. Andrej Kakaščík sa ale už pýta na ihrisko. V tejto chvíli je na ihrisku. Nemeth vyboxoval. Ešte hlavička. A Nemeth po druhýkrát. Tak, zaujímavé situácie. Hlavičkoval Ján Semančík. Roh hosti. Nemeth vyboxoval. Tak, úvodný tlak domácich v druhom polčase je už minulosťou, teda na začiatku druhého polčasu. Na chvíľu prebrali opraty stretnutia hostia, aj tento protiútok dokázali zastaviť, konkrétne Peter Baran.
A teraz znova sledujeme ofenzívne ťaženie hostujúceho celku. Dlhá lopta pre Lukáša Vozára a tak jeho presný zásah z 23. minúty je zatiaľ momentom, ktorý 3 body prideľuje hosťom zo Záborského a bez bodu. Alebo žiaden bod nedáva domácim Demiačanom. Rohový kop. Gól! 0-2 po zaváhaní brankára Nemeta, ktorý najprv vyšiel po lopte. Sledujeme doma hostujúce klbko radosti. 57. minúta. Po rohovom kope sa oprel do lopty hostujúci Semančík a upravil na 0-2. Takže líder zatiaľ prehráva s druhým celkom tabuľky 0-2. No a uvidíme. Od tejto chvíle by mal tento zápas byť ešte zaujímavejší. Uvidíme, či sa hostia stiahnu na svoju polovicu pred svoju 16-ku a budú skalopevne brániť, prípadne vyrážať do protiútokov. Nož, dáme sa prekvapiť. Ďalší protiútok hostí. Peter Baran, Daniel Baran, pardon. Kakaščík, znova Daniel Baran. Lenže sami vidíte, čo robí. Voda na trávniku. No, tak toto je. Na kartu uvidíme, akú farbu vytiahne hlavný arbiter, žltú kartu po faule na unikajúceho domáceho kapitána Leška. Tak, a už pôjde na pranier aj Demiačan, aj Záborčan. Tak, v tomto prípade iba dohovor, ale v prípade Barana, Daniela Barana, jednoznačne žltá karta. To všetko v 59. minúte. Takže na góli 0-2. Na žlté karty 1-2. Tomčík. Billy. Marcin. Halkovič. Ličák sa k lopte nedostal. Striedanie v domácom týme, odchádza Radoslav Ličák. Namiesto neho. Tak počkajme, kým identifikujeme domáceho hráča s číslom 15. Matej Ficko. To všetko v 60. minúte, čiže po hodine hry. Namiesto Ličáka Ficko v domácom drese. Pri lavičke hostí vidíme aj ďalšie zaujímavé obsadenie. Ladislav Baran, dlhoročný vedúci mužstva Záborského.
nervózne prešľapuje z miesta na miesto. Ťahá jeden šľuk za druhým. Raz darmo, hrá sa o dôležité body. Kto by nechcel pribrzdiť demiacký rozlet? Tak uvidíme, čo bude po tejto šanci domáceho celku. Odkop do bezpečia v podaní kapitána Daniela Kakaščíka. Marcin, jeho center a brankár Martin Beňa. No, domáci pri lopte. Semančík. Bili. Aj nie Semančík, Marcin pred malou chvíľou. Ospravedlňujem sa, pomýlil som si ho s hostujúcou osmičkou. No, zrejme znova bude vyťahovať karty hlavný arbiter. Raz darmo, ide o dôležitý. Dominik Halkovič pred malou chvíľou videl žltú kartu od hlavného rozhodcu Tomáša Jagielu. Marek Stankovič sa chystá realizovať štandardnú situáciu. A obetáva hlavička hostujúcej jedenástky, pardon, áno, hostujúcej jedenástky kapitána Daniela Kakaščíka. Tak, lopta teraz ďaleko od šestnástky Záborského. Hráme ďalej. Tak uvidíme, ako rozrieši túto dilemu. Tomáš Jagiela. Hostia si pýtajú žltú kartu za... Áno, tu vidíme s oranžovou kartičkou už spomínaného Ladislava Barana, ikonu futbalu v Záborskom. Spomínal som a pripomeniem jeho zanietenosť pre futbal v tejto obci. No, medzi tým striedanie. Odišla štyrka na strane Demiaty. Kaperák a nahradil zo 17 Gabriel Tomečko. Domáci Richard Marcin ostáva ležať na trávniku. Už rozhodcovská lopta. Jan Semančík ju ponúkol domáceho celku. No a Robert Nemet rozohráva na Richarda Marcina. Znova lopta na pravej strane. Mišo Kohút.
skúsi to po pravej strane. Ale už hostia. Lukáš Vozár podržal loptu u mne. A znova Demjačania. Lenže snaha Jana Semančíka posunúť loptu Danovi Kakaščíkovi nevyšla. Sledujme domáceho kapitána Leška, aj striedajúceho Tomečka. Chlap ako hora. Uvidíme, ako využije svoje fyzické parametre teraz pri rozohrávke rohového kopu. Iný čerstvý hráč, ktorý nastúpil v druhom polčase, Lukáš Partila, bude rozohrávať rohový kop. To všetko v 67. minúte, ale sami ste videli, horšie to už urobiť nemohol. Zrejme terén, zrejme možno už aj nervozita. A ďalšia chyba spomenutého hráča. A teraz sa povozil po trávniku. A strela z diaľky. Mám taký dojem, že Kohut zakončoval. Áno, ešte raz. Áno, áno, pozrieme sa ešte raz na pekné povozenie sa. Áno, moment týždňa, nazvíme to. Taká šmikačka po zadku alebo po chrbte v podaní domáceho hráča s ťažko už identifikovateľným číslom, ale mám taký dojem, že to bola osmička, Richard Marcin. No a potom nasledovala tá jedovka Michala Kohuta, ktorá narobila problémy hostujúcemu brankárovi Martinovi Beňovi, ale na stave 0-2 sa aktuálne nič nemení. Out. Nemet a Semančík v takej menšej kolízii. Tak sami vidíte, ako lopta často v mnohých prípadoch zradí hráčov. Zdanlivo jednoznačná prihrávka odrazu mení smer. Marcin na trávniku, ale hráme ďalej. Demjačania sa dostali iba po polovicu. Teraz sú pánmi lopty, hostia zo Záborského. Fanúšikovia si pýtajú strelu. Áno, zakončenie Daniela Kakaščíka. Možnosť pre hostí, pardon, pre domácich. Tomečko stále s loptou. Dokázal si ju prikryť. Center z ľavej strany. A hlavička Petra Barana do bezpečia. Tak, sledujme. Rohový kop. Hvízd hlavného rozhodcu. Lopta išla už poza brankovú čiaru. Zlý falš jej dal realizátor rohového kopu. Kohut. Hlavičkový súboj v prospech domáceho Halkoviča. Bili, ale nemal komu prihrať. Čo bude po tejto situácii? Zabojoval domáci Leško ako správny kapitán. Danielovi Baránovi ušla lopta. A Venco Barán do bezpečia. Alebo s istotou na nohu spoluhráča. Ten už ale presne neprihral.
sledujeme protiútok domácich. Demiata stále pri lopte. Ale dlhá prihrávka na Gabriela Tomečka. 72. minúta. Zatiaľ žiadne striedanie na strane hostie, ale už vidím rozcvičovať sa dvoch hráčov v červených dresoch. A bielých štúpňach, ktoré ale možno biele nebudú, skúste si všimnúť štúpne hráčov v červených dresoch. Ťažko povedať o bielej farbe. Tak, zrejme na ihrisko príde, pokiaľ som správne identifikoval so 14-kou Tomáša Žulu, ale nakoniec sledujem, že sa znova oblieka do bundy. Tak, zatiaľ ostáva iba pri rozcvičke za čiarou, šprinterské výbehy v podaní spoľahlivého obrancu Tomáša Žulu, ktorý v minulosti hrával aj za Kokošovce. Domáca akcia. Leško. Ale neprešiel cez dvoch demiackých hráčov. Napriek tomu zostali pri lopte domáci. Znova Leško. Už hostia. Zakončenie a obrany zákrok Vendelina Barana. Rohový kop. Jeho realizátorom Matej Ficko. A Lukáš Vozar do bezpečia. Daniel Kakaščík. Lopta na Daniela Barana neprešla. Halkovič a po ňom Stankovič, ale domáci prišli o loptu. Tomčík. Kohut. Leško. Bili. Lopta sa k Fickovi nedostala. Takto radšej do bezpečia Richard Marcin. Teraz avizované striedanie na strane hostí. Z ihriska odíde Michal Lörins, namiesto neho v 75. minúte Tomáš Žula, prezývaný Žuni. Grisek, aj taká to je prezývka, tu ďakujem Vláďovi Šarickému, známemu to Masérovi, futbalistov prvého FC Tatran Prešov, aj v minulosti hokejistov prešovských. Jeden z hráčov Záborského, konkrétne Janko Semančík, ostal ležať na trávniku po osobnom súboji s Michalom Kohútom. Tak, zrejme išlo o zrážku hlavami. Tak, všetko je v poriadku. Hlava Janka Semančíka je zrejme dostatočne tvrdá na to, aby mohol ďalej hrať. Halkovič.
Marcin. Znova Halkovič. Lopta na Ficka neprešla, ale aspoň autové vhadzovanie vybojovali domáci hráči. Leško loptu nestihol. Odkop od brány Záborského. Martin Beňa pristavil loptu pre Venca Barana. Kohút na trávniku. Teraz detailný pohľad na pravého obrancu Demiaty. A ďalšia rozhodcovská lopta. Tomčík. Marcin. Billy. Halkovič. Pardon, Stankovič. Halkovič má trojku. Rozhorčenie na domácej tribúne a Tomáš Žula po 2 minútach pobytu na trávniku vidí žltú kartu. To všetko v 78. minúte. Tomáš Žula, tvrdý ako Žula. Čo pocítil Tomáš Žula, tvrdý ako Žula, čo pocítil jeden z domácich hráčov. No a odmena v podobe žltej karty na seba nenechala dlho čakať. Strela z otočky. Ešte možnosť domácich. Perfektný zákrok a aj po druhýkrát. Martin Beňo vychytáva stále nulu na svojom konte a drží trojbodovú istotu svojim spoluhráčom v poli. Rudolf Šesták pred malou chvíľou striedal Michala Kohuta. Tento moment som si nevšimol, ale hneď o ňom informujem. Takže Šesták na trávniku. Škoda, že nie ten slávnejší. To by urobilo náš prenos dozaista ešte zaujímavejším. Domácim už veľa času neostáva. A ďalšia vklzačka. Lopta pre hosti. Ďalšie striedanie. O malú chvíľu teraz v detailnom zábere. Odíde Andrej Kakaščík. A namiesto neho tak odchádza spomenutý Andrej Kakaščík. Namiesto neho s 12-kou Martin Leško. To všetko v 81. minúte. Tomáš Žula. Jeho out. Hostia pri lopte. K zakončeniu sa ale nedostali. Marcin. Protiútok domácich. Toto je možno Šestáka, ale
O zlomoch sekundy bol skôr pri lopte Martin Beňa, ktorý má veľkú zásluhu na zatiaľ dvojgolovom vedení hostujúceho celku. Toto offside nebol. Robert Nemet. Marcin. Billy. Vozar do bezpečia aj za cenu autového hadzovania domáceho celku. Tu pohľad na niektorých fanúšikov, ale naša kamera sa sústredí hlavne na domáceho brankára Roberta Nemeta, ktorý dvakrát zatiaľ inkasoval. Jeho naprotivok Martin Beňa ani raz a v niekoľkých prípadoch skutočne bravúrnymi zákrokmi podržal svoje mužstvo a tak prívlastok malý veľký muž tohto zápasu mu právom patrí, pretože čo sa týka výšky, tento muž vôbec nepripomína postavu brankára Šestákova, ekvilibristika. Marcin, znova Šesták. Záborské sa ubránilo vďaka Vencovi Baranovi. Leško. Šesták a Halkovič. Od Vozára lopta za čiarou, medzi tým už domáci rozohrali. Billy, strela nad. Tak potlesk si vyslúžila táto strela v podaní Gabriela Bileho Demiacke jedenástky. Ešte raz Gabi Billy, možno nejakých 10 cm nad. A žltá karta. Pre hostujúci celok. Áno, konkrétne brankár Martin Beňa zrejme za zdržiavanie. Ďalšia možnosť Haršagu, ak to môžem takto povedať. Starý, taký typický šarišský názov obce Záborské, na ktorý sú Záborčania pravom hrdí. Takto uznanlivo kýve hlavou Vlado Šarišský. Rodený to Záborčan. On na Haršak nedá dopustiť. Tak, treba aj takýmto spôsobom aspoň na chvíľu odbočiť od futbalu. Leško na zemi. Ešte vyčítavé slova Jana Semančíka. Zrejme sa mu videl verdikt hlavného arbitra. Nespravodlivý a prísny. A takto. Takýmto gestom si k sebe privolal Semančíka. No a nakoniec aj je žltá karta aj pre kapitána Demiaty Leška, aj pre hostujúceho Jana Semančíka. Teraz detailný pohľad na Tomáša Jagielu, ktorý si robí poriadok vďaka žltým kartám na ihrisku a rozdal ich v tomto zápase už dosť. Počítam 1, 2, 3, 4 na domácej strane, 1, 2, 3, 4 na hostujúcej strane, 5 dokonca na strane hosti, takže 9 žltých kariet.